Čaute, ideme ďalšiu efektívnu bombu. Pyrotechniku, ktorá je taký čmeláčik, čo vypustí sa úplne hore. Ideme na to. Takže ideme na to. Dúfam, že nejde vlak. No, púšťam. Takže... No, počkajte, zdvíhala nám. Trošku nám zdvíhalaný Stopni. zapalovač. No zase sme tu, už nám asi funguje zapalovač. Už to ide. Super. Good. Páčilo sa to? No keby to išlo na tie one... Nič sa nestane. Čo? To elektrina buchne. Ja nebuchni. Nič sa No nestane. nic. Keď vyskočíš, chytíš sa takto drôtu a nemáš nohy na zemi, tak sa ti nič nestane. Ale ak sa ti spoja nohy s drôtom, vtedy ťa zabije. Aha. No. Ideme ďalej. Alebo s touto sériou. No takže pokračujeme s touto sériou bomb. To som ja sám vyrobil a to sú spojené tieto všetky. TNT X100, to som len ja pomenoval a ideme to vybuchnúť. A kde to je? Dáme si druhú techniku na zapalovanie a ideme na to. Ale to by sa nám vyšlo asi aj ťato a tak uvidíme, ktorá bude fungovať. Lebo týchto je viacej. Začínam. A všetky. Nepodarí sa to asi. Ale tie... Skúsime ďalšie. Nie, už tieto išli preč. Tieto už nie sú. A tu! No, tento je vybitý. Tam je niečo mokré. Ja to zdvíham. Počkaj. Takže druhý pokus. Nebojím to zapáliť, musím to rozbaliť, vypnúť. No takže stihli sme to niekde zahodiť, ale sme sa, alebo odpáliť, ale sme sa rozhodli, že to dáme do fľaše. Nerob! Kokos. Nevadí. Jeden je vonku, jeden je vonku. Ešte druhá. No ešte toto vybuchneme.